Welcome. Thanks for watching. This is Go21, Central European sport channel on YouTube with 4 languages: English, Hungarian, Slovak, and Czech. Go21 is a sport patriot, reporting winners. Zdravím všetkých divákov. Go21 je stredoeurópska športová stanica na YouTube v 4 jazykoch: angličtine, maďarčine, slovenčine a češtine. Go21 je patriotom športu a reportérom víťazov. Vedľa mňa jeden víťaz, Gabčíkové sme v 3. lige. A teraz mi Kevin Žigmund prezradil, že jeho to neprekvapil, že taký gól si dal, lebo to bežne robíš na tréningoch. Áno, to robím na tréningoch niekedy. To už vyskúšal aj v minulých zápasoch. To konečne vyšlo. Hovorili, že už fandili ti, že aby to padlo aj na zápase, lebo bežne tak skóruješ na tréningoch. Bol to taký skalp, vedúci prehral tu a zaslúžene prehral, lebo celý zápas ste boli lepší. Neviem, čo povedať na toto. Cítili ste to tak? Áno. Áno. Sice len v závere padali góly, ale jeden krajší než druhý. Neviem, čo musím povedať na to. Tak môžeš aj seba pochváliť. Ale tebe to neprekvapilo, lebo dávaš takéto góly na tréningoch. Prehral tu líder, vy ste na 6. mieste. Ako to vidíš ďalej? Hore. Áno, jasne, budem ísť hore. Budem vyskúšať vyhrať každý zápas. Nepoviem, že to bol podľa mňa super na prvé miesto. Hrali dobre fakt. Podľa mňa zahrali dobrý zápas a vyhrali a zobrali 3 body. To je všetko. Hej, takže ďalej to bude skúšať a už v ďalšom zápase budú čakávať takéto akrobatické trefy. Potom už musím dať škorpiónom. Gratulujem a len tak ďalej. Ďakujem.